Zapojte sa do prípravy nového územného plánu Košíc. Je to jeden z dokumentov, ktoré určujú budúcnosť mesta. Je spoločenskou dohodou, ktorá vyvažuje a chráni naše spoločné záujmy. Územný plán je vízia pre bezpečný, zdravý a spokojný život v Košiciach. V návrhu je dôraz na podporu celistvosti mesta. Znamená to napríklad aktivovať opustené miesta po bývalej výrobe. Takých je v Košiciach mnoho, či už je to lokalita Magnezitky, Južná Trieda, alebo okolie železničného areálu pri rieke Hornát. Témou je aj ochrana klímy a verejného priestoru. Rozmanitú mestskú zeleň a vodné toky územný plán pomenuje a prizná im konkrétne funkcie. Bude ich tak chrániť pred nevhodnými zásahmi. Močiare či okolie mŕtvého ramena Hornádu sú totiž kľúčové pre adaptáciu mesta na klimatickú krízu. Podporuje udržateľnú mobilitu. Posilňuje trasy pre MHD, cyklistiku a peších. Košice vidí ako mesto krátkych vzdialeností, v ktorom je všetko dostupné do 15 minút pešo, na bicykli alebo MHD. Bezpečne, bez stresu z dopravy a na čistejšom vzduchu. Návrh nového územného plánu je komplexným zámerom pre celé mesto. Nejde do detailu parciel. Návrhy konkrétnej plochy si bude môcť pozrieť ktokoľvek z mobilu alebo počítača. Je totiž elektronicky dostupný a ľahko používateľný. Aktuálne platný územný plán Košíc má takmer 50 rokov. V našom meste sa toho odvtedy veľa zmenilo a potrebujeme taký plán, ktorý bude odrážať lokálne, ale aj globálne potreby. Návrh nového územného plánu je aj vo vašich rukách. Začať môžete na plánprekošice.sk.